Ak sa pýtate, ako začať investovať na Forexu, ste na správnom mieste. V tomto videu vás prevediem celým procesom krok za krokom, od otvorenia účtu po uskutočnenie vašej prvej investície. V popise nájdete aj odkaz na brokera, ktorého osobne používam. Ak sa zaregistrujete cez tento odkaz, získate prístup k bezplatnému demo účtu, aby ste si mohli precvičiť pred investovaním skutočných peňazí. Tak poďme začať. Prvá vec, ktorú budete potrebovať, je účet u makléra. Jeho vytvorenie je veľmi jednoduché. Stačí zadať svoj e-mail, nastaviť heslo, akceptovať podmienky a kliknúť na zelené tlačidlo. Potom budete rovno presmerovaní na obchodnú platformu. Na začatie obchodovania s reálnymi peniazmi budete musieť overiť svoj účet. Každý maklér musí potvrdiť vašu totožnosť z bezpečnostných dôvodov. Ak ste v demo režime, neuvidíte tlačidlo na overenie. Ale ak ste na skutočnom účte, stačí kliknúť na oranžové tlačidlo Overiť identitu v ľavom dolnom rohu. Overenie je jednoduché. Budete musieť nahrať fotografiu svojho občianskeho preukazu alebo vodičského preukazu a potvrdiť svoju adresu niečím ako výpis z bankového účtu alebo účet za služby. Väčšinou je to hotové do niekoľkých hodín. Keď bude váš účet overený, môžete voľne prepínať medzi demo a režimom skutočných obchodov. Rýchlo vám ukážem, ako platforma funguje. Na hlavnej obrazovke môžete preskúmať aktuálne trendy v investíciách, vidieť, čo robia ostatní obchodníci a prehliadať všetky dostupné trhy. Forex, indexy, komodity, kryptomeny, akcie a ETF. Srdcom platformy sú grafy. Môžete otvoriť graf akéhokoľvek aktíva, pridávať indikátory, kresliť trendové čiary a meniť časové rámce na správnu technickú analýzu. Teraz sa pozrime na to, ako skutočne investovať na Forex na demo účte. Z hlavného panelu vyberte sekciu Forex. Tu nájdete tri hlavné skupiny. Hlavné, vedľajšie a rastúce menové páry. Vyberte skupinu, ktorá vás zaujíma a prehliadajte dostupné aktíva. Ak chcete zobraziť menový pár, jednoducho naň kliknite a vyberte Otvoriť graf. To vám poskytne rýchly prehľad o jeho cenovej histórii a uľahčí analýzu trendov. Ak sa rozhodnete obchodovať, kliknite pravým tlačidlom myši na graf a vyberte Nová objednávka. Otvorí sa okno objednávky, kde môžete nastaviť veľkosť svojej pozície, skontrolovať požadovanú maržu a použiť nástroje ako stop loss a take profit na riadenie rizika. Pamätajte, že všetky forexové nástroje na tejto platforme sú ponúkané ako CFD. To znamená, že môžete potenciálne získať zisk nielen pri raste ceny, ale aj pri jej poklese. Všetko, čo sme doteraz urobili, je na demo účte. Ak chcete prejsť na skutočné peniaze, budete musieť vykonať vklad. V pravom hornom rohu prepnite na svoj skutočný účet. Potom v ľavom dolnom rohu kliknite na Vložiť prostriedky. Môžete vložiť pomocou karty, bankového prevodu alebo miestnych spôsobov v závislosti od vašej krajiny. Zadajte svoje údaje, potvrďte a je to. Vaše peniaze sa zvyčajne objavia do niekoľkých minút. Dúfam, že vám tento sprievodca bol užitočný. Ak máte akékoľvek otázky, zanechajte ich v komentároch. Vždy sa snažím odpovedať. Nezabudnite skontrolovať odkaz v popise na vytvorenie svojho bezplatného demo účtu. Ak vám toto video bolo užitočné, kliknite na tlačidlo, páči sa mi to a odoberajte kanál pre viac tutoriálov. Ďakujeme za sledovanie a veľa šťastia pri vašich investíciách.